Vitaj, dneska si povieme o tom, ako sa naučiť salto vpred. Na pár minút sa spolu pozrieme, ako sa moji zverenci v Akadémie v Nitre snažia naučiť salto vpred. Uvidíš začiatočníkov, ale aj pokročilých a ich spôsoby a techniky vykonávania salta vpred. Môže sa poučiť z ich chýb, ale aj dobrých pokusov a toto ti pomôže zlepšiť svoju techniku. Teraz sa chvíľku dobre pozeraj a sleduj jednotlivé techniky mojich cvičencov, ako vykonávajú salto vpred. Už len z tohto pozorovania nájdeš veľké nedostatky v technike, ale aj perfektne vykonané technické prevedenie salto vpred. Následne na to si prejdeme bod po bode, ako by si mal salto vpred vykonať čo najlepšie. Ako si si mohol všimnúť, salto všetci robia na vyvýšenú podložku. Takto sa aj ty naučíš salto vpred rýchlejšie ako na rovnej zemi. Následne ale musíš rátať s tým, že salto na rovnej zemi bude zhruba o ďalších 20% náročnejšie. Tak, a teraz si poďme prejsť technické chyby, ktoré môžeš pri salte vpred urobiť. Prvou chybou je veľký predklon v bode odrazu a skoré rozbalenie. Druhá zásadná chyba je príliš veľký skok do diaľky. Nasledovné pokusy síce nie sú chybné, ale potrebujú ďalšie drillovanie. Sú výsledkom asi 300 a viac pokusov. Do tohto štádia sa čoskoro dostaneš aj ty. Ale na to, aby si techniku salta vpred zvládol perfektne, budeš potrebovať ďalších minimálne 300 pokusov. Tak, a teraz dávaj veľký pozor, čo musíš urobiť na to, aby si vykonal techniku salta vpred perfektne. Dôležitý je rýchly rozbeh a veľký poskok pred odrazom. Nasleduje odraz cez dopnuté špičky a kolená čo najviac do výšky. A na záver, rýchle zabalenie a rýchle rozbalenie. Zdá sa to byť jednoduché? Veru, že aj je. Za 600 pokusov to budeš vedieť rovnako. Teraz si zopakujme chyby, ktoré by si sa nemal pri salte vpred dopúšťať. A na záver si ešte raz dobre pozri techniky skoku salta vpred mojich dvoch žiakov Andreja a Roberta. Držíme ti palce a želáme, aby si sa salto vpred naučil čo najskôr.